Sedím v kaviarni, okolo mňa sú moje spolužiačky a my vedieme rozhovory o ničom a o všetkom. A zrazu mi jedna spolužiačka hovorí, že vieš čo, ty si taká iná. Taká iná ako my. Vieš, ty si taká jemná, krehká, taká nenápadná. Ty vôbec nie si ako my, ako keby si vôbec nepatrila ku nám do tohto prostredia. Ako keby si bola úplný votrelec. A ja sa zarazím, pretože som nečakala tieto slova, ale zároveň viem, že je to pravda. A preto ma to pichne. Pretože je to pravda, lebo naozaj nie som ako oni. Naozaj som tichá, naozaj som jemná oproti ním. A tieto slova, ktoré mi adresovala tá moja spolužiačka, tak sa vo mne nejakým spôsobom hlboko vrili. A dlho som si ich niesla so sebou. Chodím na školu, kde študujem umenie. A je to škola, kde platí pravidlo, že vyhráva silnejší. A pokiaľ neukážete, že tam máte svoje miesto, že tam patríte, tak nad vami už do smrti krútia hlavou, že ste si pomýlili remeslo. A ja som veľmi chcela dokázať, že tam patrím, pretože veľmi túžim robiť umenie. A preto som sa porovnávala so svojimi spolužiačkami. Vo všetkých možných smeroch, v osobnostnom prejave, aj vo speve. A snažila som sa ich nejakým spôsobom napodobňovať. Snažila som sa napríklad napodobňovať ich štýl spevu. Možno takým spôsobom, že som sa snažila vložiť tam nejakú drsnosť, ktorú tam mali oni nejakým spôsobom prirodzene. A ja som veľmi túžila tiež tak hviezdiť ako oni. Oni, keď sa postavili na to javisko, na to pódium, tak išla z nich absolútne sebavedomie, úplná istota. A ja som sa, tým, že som bola ovplyvnená týmito myšlienkami, tak som sa vôbec necítila isto v tom, čo robím. A takto to nejakým spôsobom išlo ďalej a keďže mávame na škole praktické skúšky, tak som sa ocitla na praktickej skúške z jazzového spevu a jazzovej vokálnej improvizácie. A je to jedna z tých ťažších skúšok, na ktorú sa dlho pripravujete, na ktorú makáte, potíte krv a podobné záležitosti. A ja som sa naozaj snažila zo všetkých síl, aby to proste bolo dobré. A tak teda prišla tá skúška a tá moja jedna spolužiačka išla predo mnou. A keď začala spievať, v mojej hlave sa zase vynorili všetky tie myšlienky a nič iné som nepočula, iba to, že ja nikdy nebudem ako ona, ja tu nikdy nebudem patriť, ja nebudem nikdy dostatočne dobrá. Čo tu robím? Veď ja vôbec ako keby ani nemám talent oproti tomuto, čo vidím predo mnou. A s týmito myšlienkami a s týmto nastavením som prišla na skúšku ja. Pustil sa hudobný podklad, začala hrať hudba. A ja som sa netrafila do hudobného podkladu, pretože som bola tak zostresovaná, že som to jednoducho nezvládla. Začala som panikáriť, moje nohy sa triasli, ruky sa mi potili, pozerala som na komisiu, ktorá na mňa hľadela súdivým pohľadom. A vravila som si, OK, super, tak to je geniálne, nič lepšie sa nemohlo stať. Viete, predsa áno, ja sa tu snažím, ale určite je to pravda, že nie som dosť dobrá, že tu nepatrím, že neviem sa ani trafiť do jednoduchého hudobného podkladu, pretože každý úplný primitívny človek by to zvládol a ja to nezvládnem, tak čo tu vlastne robím? Takže je to pravda, som úplne neschopná a nemám tu čo robiť. A naskytli sa mi dve možnosti. Prvá, OK, fajn, takže prestanem spievať, utečiem, schovám sa a budem v bezpečí. To sa mi videlo ako celkom dobrá možnosť, pretože aspoň by som sa skryla. A potom tu bola tá druhá možnosť. OK, dobre, nádych, výdych, začnem improvizovať. A z nejakého dôvodu som si v tej chvíli vybrala tú druhú možnosť. A tak som začala do hudby tvoriť spontánne melódie, ktoré sa hodili do toho hudobného podkladu.
A tváre komisie sa menili. Zrazu tam už nebolo len taký nejaký šok, že som spravila niečo zlé, ale zrazu tam bolo aj trošku uznania. Keď som sa pozrela na tie dva tábory, tak prvý tábor bol presne ten, že táto neschopná žena, to, čo tu predvádza. Ale potom som videla aj oči mojej profesorky, ktorá ma viedla a ktorá ma učila tú improvizáciu a videla som v nej hrdosť, že som využila to, čo ma učila. A takýmto spôsobom som z tejto skúšky dostala jedno z najlepších hodnotení. A nebolo to preto, lebo som sa hrala na niekoho iného, ale preto, lebo som využívala to, čo mám. Preto, lebo som zostala sama sebou. A aj keď to znie ako absolútne klišé, tak je to pravda. Že už som proste nepotrebovala nejakým spôsobom sa pozerať na svoje talenty a na svoje schopnosti cez pásku na oko a na ostatné talenty iných ľudí používať teleskop. Ale už som naozaj si bola vedomá toho, že áno, to, čo mám ja, nemusí mať nikto iný a je to dôležité. A ja chcem zostať sama sebou, lebo takto to má zmysel. Ďakujem.